prvom domácom zápase s trénerom Milanom Nemcom na lavičke Mikuláša očakávali diváci aj nejaké herné zmeny. Keď dostali v 6. minúte gól na 0-1, nikto nepočítal, že stretnutie bude pre domácich také jednoduché. V 15. a 19. minúte všetko otočil Bartoš a od tejto chvíle už bolo na hracej ploche iba liptovské mužstvo. Bartoš ešte nepremenil pokutový kop, ale gólostroj začal v druhom polčase. Góly Šupeja, Kapláňa, Oleára, Budvesela a Saviča dali Vranovčanom pocítiť, kto bol v sobotu lepší. Liptáci na Tatráne predviedli estrádne popoludnie a aj vyjadrenia trénerov na otázku, ako hodnotia dnešný zápas, boli rôzne. Bohužiaľ, obrovské individuálne chyby. Jenčko, dvakrát po sebe. Potom, keď sa lamal chlieb, tak brankár jednoznačne jeho gól, čiže mužstvo sa úplne rozsypalo, čo sa nemôže stávať, pretože je tam dosť skúsených hráčov, aby aj teraz stav 3-1 ešte nemal znamenať taký debakel, takže jednoducho chaos vznikol na ihrisku. A pre mňa je to určitá rana pod pas a neviem, či ešte bude mať to mužstvo čo povedať. Domáci po góle ožili samozrejme a potom v podstate skontrolovali hru. Čo sa týka premienenia šanci a chcenia, tak úplne zaslúžené víťazstvo. A im gratulujem samozrejme. To bol veľmi dobrý výkon, kolektívny, tak ako by to asi malo byť. Využívam túto príležitosť a chcel by som sa vás opýtať, ako vás Mikuláši privítali a aký káder ste tu našli. No tak ono sa to zbehlo veľmi rýchlo. Ja som prišiel vlastne 2 dni pred zápasom v Žiari. Takže počas tých dní som vlastne len spoznávam všetko okolie. Je to dosť ťažké, lebo vidím hráčov len na tréningu a v majstrovských zápasoch. Sú tu mladí chlapci, ktorí možno potrebujú dostať šancu, ale v tých ťažkých súbojoch to nejde celkom tak, ako by sa predpokladalo. Čo sa týka kádra, tak sú futbaloví, sú tu dobrí futbalisti na solidnej úrovni, takže ja verím, že budeme dobre spolupracovať a hovorím, že aj tí mladí sa postupne zapracujú. Vaše ciele s Liptovským Mikulášom v tejto sezóne? No, moje ciele je hrať dobrý, atraktívny futbal. A my už môžeme Mikulášanom len popriať, aby hrali stále taký atraktívny futbal, ako hrali dnes v Vranovom. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.